Vítam vás na stránke autistickecentrum.sk. Domnievam sa, že ste navštívili túto stránku, aby ste sa dozvedeli čo najviac exaktných informácií o autizme. Tak teda informujme sa. Aj keď počiatky výskumu autizmu siahajú späť do prvej polovice 20. storočia, autizmus sa dostal do povedomia verejnosti oveľa neskôr. Rastúcim počtom nových výskumných poznatkov rástla potreba zaoberať sa s touto témou aj v populárnej kultúre. Kým človek sám nie je zainteresovaný, je úplne pochopiteľné, že nemá dôvod pátrať po informáciách, ktoré sú vedecky podložené, ale jeho predstavu o autizme s najväčšou pravdepodobnosťou formujú práve kinematografické diela à la Hollywood. Autizmus v dôsledku záujmu filmového priemyslu už koncom 80. rokov sa zapísal do povedomia verejnosti a tento záujem verejnosti pretrváva dodnes, rovnako ako aj záujem filmových tvorcov. Na jednej strane to treba hodnotiť ako pozitívny jav, pretože to do určitej miery uľahčuje zainteresovaným osobám a ich rodinám preniknúť do širšieho povedomia spoločnosti. Na druhej strane však treba poznamenať aj to, že väčšinou práve filmy zdôrazňujú len klišé súvisiace s autizmom, čo nie celkom zodpovedá realite. Keď Dustin Hoffman závratnou rýchlosťou počítal karty a zápalky v hollywoodskej klasike Rain Man, pre mnohých divákov sa zrodila predstava o autizme. A do dnešného dňa veľa filmových produkcií sa inšpiruje s týmto stereotypom, vďaka ktorému laická verejnosť často vníma ľudí žijúcich s autizmom ako výnimočne nadaných. Jednou z týchto produkcií je aj známy seriál Teória veľkého tresku, v originálnom znení The Big Bang Theory, v ktorom postava Sheldona Coopera predstavuje excentrického, ale veľmi nadaného fyzika, koho tzv. Fotografická a identická pamäť je neustále sa opakujúcou témou seriálu. Aj keď tento sitcom otvorene netematizuje diagnózu poruchy autistického spektra, postava Sheldona Coopera predstavuje jednoznačne autistické črty. Klišé výnimočného talentu dominuje aj v nemocničnom seriáli Dobrý doktor, v originálnom znení The Good Doctor, kde hlavná postava žije síce s diagnózou autizmu, ale je zároveň géniom v diagnostike a chirurgickej medicíne. Mohla by som pokračovať s vymenovávaním ďalších filmových produkcií ešte dlho, ale to nie je môjim cieľom. S uvedenými príkladmi som sa snažila len poukázať na skutočnosť, že i napriek tomu, že vo väčšine filmových produkcií sa prezentujú aj pre autizmus charakteristické prejavy, no predsa dominuje v nich myšlienka, že všetci autisti majú nejaký výnimočný talent. V skutočnosti výnimočná talentovanosť v jednej izolovanej oblasti platí len pre malú časť autistickej populácie. Približne polovica osôb s touto diagnózou je priemerne nadaná a druhá polovica je podpriemerne nadaná. Asi 5% osôb z oboch skupín je talentovaných v jednej izolovanej oblasti, ktorá sa v odborných kruhoch nazýva ostrovčekmi schopností, alebo savant. Byť talentovaným v jednej izolovanej oblasti nie je výsadou len osôb dosahujúcich nadpriemerné výsledky v IQ testoch, práve naopak. Týmto termínom sa označuje paradoxný jav, keď osoba žijúca s autizmom je priemerne alebo podpriemerne nadaná, ale v jednej izolovanej oblasti je vedcom savant. Teda v danej oblasti dosahuje prekvapivo dobré výsledky, ktoré presahujú jeho všeobecnú úroveň inteligencie. Najčastejšie patria sem také oblasti ostrovčekov schopností, ktoré nevyžadujú verbalizáciu alebo inú formu komunikácie, ako napríklad hudba, matematika, rozoberanie a skladanie mechanických alebo elektrických predmetov, skladanie puzzle, konštrukčných hier, ďalej hry a aktivity, ktoré predpokladajú dobré vizuomotorické schopnosti a dobrú vizuálnu pamäť. Vo filmoch a v rôznych médiách sa autizmus prezentuje často prostredníctvom takých diagnostických charakteristík, ktoré sú síce súčasťou diagnózy poruchy autistického spektra, ale musia byť vnímané a hodnotené z vývinového a komplexného behaviorálneho aspektu danej osoby. Komunikačné ťažkosti, nenadväzovanie alebo vyhýbanie sa očnému kontaktu, ťažkosti pri nadväzovaní a udržaní sociálnych kontaktov, stereotypné správanie, držanie sa pevných rituálov, snaha udržať nemennosť a poriadok, úzkostné, nutkavé alebo perfekcionistické črty sú síce prejavmi diagnostických kritérií autizmu, ale nie každá osoba s touto diagnózou vykazuje všetky uvedené symptómy.
Dokonca niektoré z týchto prejavov sa objavujú aj pri iných diagnózach, alebo práve naopak. Nedefinujú žiadnu poruchu, lebo sú črtou neurotypického človeka. Predsa nie každý, kto sa intenzívne venuje svojmu koníčku, alebo je výrazne poriadku milovný, respektíve introvertný, je nositeľom nejakej diagnózy. Samozrejme, že pre každého protagonistu je veľkou výzvou zobraziť vierohodne a realisticky tak komplexnú diagnózu ako poruchu autistického spektra. Avšak vo väčšine filmových produkcií fiktívna autistická postava musí svoje ťažkosti súvisiace s vlastnou diagnózou kompenzovať špeciálnym talentom. A to považujem za bagatelizovanie vážnosti diagnózy. Na záver by som rada poznamenala, že si uvedomujem, že žiadna filmová postava nedokáže autenticky zobraziť charakteristiky typické pre celé autistické spektrum. Ale každá reálna osoba, ktorá sa nachádza kdekoľvek na spektre, čelí každodenne problémom a to si zaslúži rešpekt. Ďakujem vám za pozornosť.